4. august prekvapil krásnym dňom a robil radosť všetkým, aj golfistom v Blackstorku vo Veľkej Lomnici, v jednom z najlepších rezortov sveta. Tí neprišli zbierať body do súťaží a určiť, kto je najlepší. Ich cieľom bola už 5. rok výnimočná charitatívna akcia. Otcom myšlienky pomôcť golfom bol majster sveta v hokeji Peter Bondra. Sme tu, aby sme pomohli tým, čo to najviac potrebujú. A niekedy sa človek zamyslí, že je v situácii a my športovci alebo aj podnikatelia, alebo tí, čo prídu nás podporiť, sú v situácii, že môžu pomôcť a toto chceme prenášať, aby vážne tie deti alebo komu tie peniaze darujeme, aby prišlo to na užitok a aby to využili. Rovnako to cítia aj jeho priatelia hokejisti. Prišli radi, veď podporiť dobrú vec je im cťou. Je to super a vážime si to, že sme boli pozvaní a dúfajme, že aj svojou trošku teda pomôžeme tým ľuďom, ktorí nemali možno až také šťastie. Každý rok to bolo vždycky o máličko lepšie, takže samozrejme, že asi očakávame, že tento rok to bude zasa o niečo štedrejšie a všetci si dobre zahráme. Držiteľ Stanleyho pohára golf nehraje, ale svoju prítomnosť na turnaji považoval za samozrejmú. Som len prišiel otvoriť turnaj, podporiť ho. Som už bol súčasťou tohto golfového turnaja od samotných začiatkov. Som rád, ako keď môžem podporiť takúto akciu. Je to samozrejme pre dobrý zámer a vychutnám si toto prostredie. Ja som nie nejaký golfista, ani mi to moc nejde, ale rád sa zabavím a som za každú srandu. Čo si schopný dať tam vonku? Hole in one? To myslíš vážne? Nie, ja srandujem, to by bola veľká paráda. Jeden z tvorcov nášho titulu majstrov sveta v hokeji nezaprel v sebe dušu trénera. Golf vyzerá, že je štruktúrou pohybu trošku podobný, ale je to individuálny šport a myslím si, že tréner v golfe potrebuje takú inú základňu tých poznatkov, ako máme my v hokeji. Veľmi si vážim tých ľudí, ktorí sa podujmú to organizovať, lebo nie je to jednoduché. Určite túto hodnotnú akciu takto vnímali aj desiatky golfistov z rôznych sfér spoločenského pôsobenia, ktorí prišli zo všetkých kútov Slovenska nielen stráviť príjemný deň s milovaným športom, ale urobiť aj užitočnú vec. Tak táto akcia jednoznačne je výnimočná aj nad rámec všetkých ostatných akcií, ktoré tu máme, ktoré proste vytvárajú určitý pocit pre nás, že dávame niečo aj z našej strany v prospech toho, čo je proste našou povinnosťou. Ja som rád, že práve Veľká Lomnica sa spája aj s takýmito charitatívnymi podujatiami a podujatiami, ktoré dávajú aj iný rozmer nášmu životu, respektíve vnímaniu života. A som rád, že dnes sa tu respektíve stretlo veľa ľudí s veľkým srdcom a ktorí sú si vedomi toho, že ak k ním bol osud priaznivý, je potrebné niečo vrátiť aj a pomôcť tým, ktorí takéto šťastie nemali. Vyzbierané prostriedky z dražby a aukcie urobia radosť nadácii pre deti Slovenska v rámci projektu Hodina deťom a pomôže aj nadácii Mira Šatana. Je to verejná zbierka na pomoc deťom. Tých žiadostí aj z okolia Popradu je mnoho, takže určite všetka tá suma, ktorá bude vyzbieraná aj dneska, pôjde na podporu projektov v okolí Popradu. Sme radi, že teda sa môžeme ako naša nadácia podieľať na tejto akcii. Je veľmi veľa handicapovaných a chorých detí a rodičov, ktorí sú z toho nešťastní. My máme na stole okolo 150 žiadostí ročne. Každý rok sa snažíme aspoň tých 10-15 ľudí teda troška im pomôcť a troška urobiť tak, aby to ich zdravie a ten ich život bol troška lepší. Deň na Grine ubehol všetkým príjemne, či už hráčom, alebo aj deťom v sprievodnom programe. Zahrala som si určite veľmi dobre v príjemnej spoločnosti. Trošička na mne prialo počasie, ale nakoniec vydržalo až do posledného úderu. Takéto akcie by sa mali určite častejšie podporovať a som veľmi rada, že som si mohla nájsť priestor a čas na takúto dobrú vec. Deň bol výborný, hra o to horšia, ale v podstate príjemná spoločnosť, veľmi pekná akcia. Do jej rámca patrila aj malá oslava 50-ky herca Adyho Hajdu. Nemohli chýbať gratulácie a parádna torta. Samozrejme, bolo treba oceniť najlepších. Najpresnejšie oko i najistejšiu ruku mal tým obrancu Andreja Sekeru. V hanbe nezostali ani golfisti okolo Filipa Túmu. Skončili druhý, tesne pred hráčmi oslávenca Adyho Hajdu. Potom prišla dražba, v nej sa predala celá ponuka osobných predmetov, či už hokejka Ľuba Višňovského, s Denom Chárom podpísaný plagát, alebo tričko Tomáša Kopeckého z Floridy Panthers.
Bodku za výnimočným charitatívnym podujatím dala aukcia. Tak zmenil majiteľa dres Zdena Cháru, Haláková hokejka či Gáboríková helma. Ďalšia pamiatka na dnešní Golfčevitka 2012. Výsledky boli potešujúce. Pre choré a handicapované deti na Slovensku sa vyzbieralo 10 200 eur. Ľudia sa jednoducho spojili pre dobrú vec a ukázali, že pomôcť sa dá aj golfom a že súcit a dobré srdce im nechýba. Príspevok dostali aj popradské deti. Takéto peňažky by sme chceli využiť na pracovnú terapiu pre týchto ľudí, na nákup nejakého parafínu alebo do dielní na nákup hliny a nejaké podobné veci. Čiže budú zúžitkované do posledného haliera. Do posledného centu.